Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa sérii Rivals. Tentokrát už tu je aj bratranec Ondrej. Na minulých videách nemal čas alebo bol ešte v škole GG's. No, takže ja si myslím, že by sme mohli ísť už aj na to. Aj vás pozdravila do chatu. Tuto, čau. Takže môžeme. No, takže ja dám arenu. Dám asi arenu. Alebo doky, dám doky. Doky som už dosť dlho nehral. Akože extrémne dlho. Už mám level 96. Teraz mám celkom iný loadout, teraz začínam používať aj málku. No tak čo dám jumpet. No, takže začíname. Jeden zápek hrá na mobile a druhý zápek hrá na počítači. Z minulého videa si môžete všimnúť, že mám AUGčko. Nepadla to AUG mi popadlo zo skincasky v videu. Dobre. Ondrej dal obidvom bedu. Aha. Auto. Kamo, on hrá na počítači, jak môže mať autoshot. Napíšem potom, že playing on PC you don't have autoshot. Chaba. Tak toto nedopadne dobre. O nič. Nemal som s tou málkou a toto, že to mal som si dávať tú málku. Pretože teraz môžem, pretože keby som si dal knajvu, tak môžem to jumpnúť. Celé. A dať, kamo. A dať, step. Už autoshot. Nechápem prečo každý, kto má mobil, tak nie každý, ale niektorí si ho vypli, ale na mobile, kto hrá, tak majú autoshot. Aha, lebo tento capek má autoshot na 100%. Tento capek má autoshot na 100%. Bacha. Kempiť nebudem. Pretože to nebolo dobré. Že som... Ak by sa mi to ani nepáčilo. Tak to sa nudiť. No. Nie. Dobre. On ide spamovať, hej? Ide spamovať. Slabý kamo. On ešte ide spamovať, ty vole. Nech sa hanbí. Ešte k tomu toxik. Kamo, zápek má autoshot na 100%. Zápek má autoshot. Takže zase hráme doky. To minulé kolo nedopadlo moc dobre. Prehrali sme 5-1 sa mi zdá. Začíname ďalšie kolo. Už mám knajvu. Zase tento má autoshot, je to jasné úplne. Už sa na to nemusím pozerať, ja som... Zápek zase spamer. A tu máš. Prečo mi nepíše, že je mŕtvy, ale nevadí. To nevadí. Nie. No tak s tým loadoutom, keď som k tomu mal ešte aj... aj málku, tak to už som si zmenil radšej. Pretože s málkou sa mi nedalo hrať. Dobre.
Teraz zostane. Okej, jeden tuhý. Ja to ten noha nejdem. Poj. Dobra, aspoň som potrafil raz. Je tam... 2-0, ale... S knajpom mám zatiaľ len 753 kg. No nevadí. Takže si tak... To bude asi... prvá výhra v tomto zápase, kamo tento spamer sa snaží pekne. Dobre, 3-0. Popíšem, že je spamer. Ale sa RPGčko to je už úplne no skill. Aha, kamo. No nič. Kamo tak, ale to je už úplne no skill. Dobre, to musí dať, Ondrej, to musí dať. No, Ondrej je spamer tiež, pretože je to vlastný shot. No, 3-1, vadí. No, nevadí. Kamo RPGčko. Tu používa RPGčko. Tu používa RPGčko. Kamo, takýto autoshot. Takto autoshot, tak ty bolo. Kokos. Takýto autoshot, tak. Kamo, Ondrej, takýto minus aura, ty vole. Počkaj, teraz si neviem. Počkaj, to sme vyhrali, či prehrali? Myslím, že to sme prehrali. Hej, prehrali sme to. Teraz som musel trafiť z diaľky z Assault Rifle s AUGčkom. No a videu som získal skin casu. No a videu som získal to skin casu ináč. Možno sa tam ten spamer snaží. Dobre, jeden tuhý. Assault Rifle. Keby mal k tomu ešte energy pistol, to už by bol spamer už úplne. OK, a ako chce. Idem na to s daggerkami. OK, ako chce. Idem s daggerkami. On ešte k tomu ide používať RPGčko, no tak to ideme súboj RPGčkarov. No poď. Kde sú? Ideme RPGčko. No nevadí. No poďte. Poď. Dobre. Jeden tuhý. O čo sa snaží? Nie. OK, idem z tejto strany. Dobre, tam není. Idem prehľadávať toto. OK, Ondrej je tam. Poď. Tie. Neviem sa ide vyriešiť. Už je svetky tam. Je tam. Je to tam. Dobre. Nechcem moc používať RPGčko, no keď ho majú oni, tak to musím mať aj ja. No nič.
A hlavne teraz nesmie niekto chcípnuť. Keď niekto chcípne, tak konečná, super. Super. Ja som k tomu ešte rozhorený. Ja horím, pomoc, nechajte ma. Neprosím. Ideš s RPGčkom. Že s RPGčkom s dagerkami. Som zlakol. Aspoň som ho trafil, O čo sa snaží, kamo? No poj. Kamo, spamer s dagerkami. Sudden dead. Ideme sudden dead. Do tuhého. Ide do tuhého. Musíme dúfať. Kamo. Ako vážne, Ondrej? Ako vážne? No poj. Poj, ja to nejdem nič riskovať. Poj, a dorožka. To ide určite vyhľovať z jeho pay-to-win medkitov. Tuhý. Dobre. Capek je tam. Čo si myslíš, že sa schová? OK. Kde je? Kde je, kamo? Kde je? Posledný hit. Tam je. Ty vole. Skoro som ho dal. On ide sneď. Sneď celý auto. Je tam. Je to tam. Výhra. Kamo, tak toto bolo napínavé, ty vole. Ty kokos, toto bolo napínavé. 2 hry, no tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu.